No, je čas ísť domov, tak idem sa rozlučiť, oblečiem sa a vyrazím. Milan, idem sa oblečiem, idem sa rozlučiť. To si, to kamera, že pamiatka by bola. Aha. Že sme tu boli aj na prst. Da, dobre. Živako, ovoň, pomalo. Danica, ďakujem pekne. Dovidenia. Dovidenia, vidímo sa. Puno pozdraví Moniku, diecu. Pozdravím. I sretno. Sretno. Pošalieš mail. Pošlem mail. Want to get off the darkest ground, the gravity pulls you straight down. Earth from a bird's eye view, you should grow feathers and see this too. Farba tej vody je úplne ako Jadranské more. Je štvrtok 6. júna a mám za sebou dneska nejakých 560 km. Som v podstate na Balatone. Tuto za týmito stromami asi 500 m už je voda. Trošku počuť cestu auta, ale to vôbec nevadí. No a našiel som takéto miesto, kde dneska prespím. Dúfam, že všetko bude dobre, nebude pršať. Tam sa to trošku zaťahuje, uvidíme ráno. Ale v každom prípade dneska všetko bolo OK. Perfektný deň. Mal som aj celkom zaujímavé zážitky. Tak, dobrú noc.
Dneska je piatok, posledný deň mojej cesty. Je ráno zhruba 7:30, vonku je zase celkom pekný deň. Teraz som sa dal do poriadku, upratujem bordel a chystám si raňajky. Urobím si kávu a čaj. Potrebujem vodu. Tu si uvarím a môžem sa naraňajkovať. Voda sa za chvíľku uvarí a budem môcť raňajkovať. No, už som naraňajkovaný. Môžem vyraziť. Potrebujem sa ešte obliesť. 3, 2, 1. Tadadá. Dôležitá vec je vždy, keď si veci pobalím, skontrolovať, že som naozaj nič nezabudol a hlavne dôležitá vec, že po mne nezostane žiadny bordel.